Ahojte, volám sa Torben Sondegaard a vítam vás pri tomto vyučovaní Zápas za skutočné evanjelium. Toto je séria, ktorú som začal, aby sme sa pozreli na niektoré omily, čo sa týka viery, pokánia, alebo čo sa týka krstu vo vode a v Duchu Svetom. A pozrieme sa na pravdu, samozrejme, čo o tom Biblia hovorí o týchto veciach. A veľmi sa teším na tieto videosérie Zápas za skutočné evanjelium. Naozaj potrebujeme sa postaviť a zápasiť za pravdu. Je tu veľa omylov a my sa potrebujeme postaviť za pravdu. A v tejto sérii dnes, v tomto videu, sa pozrieme na pokánie. A pozrieme sa na to z takého iného uhla, na pokánie, ako ste normálne zvyknutí. A myslím, že to vyučovanie dnes vyzve mnohých z vás. Možno sa budete pýtať na niektoré veci, ktoré ste si mysleli doteraz, čo sa týka, čo pokánie skutočne je. A skúmajte tieto veci. Skúmajte ich v Biblii, v Božom slove. Skúmajte, či to, čo hovorím, je správne. Neberte len svoje tradície, neberte len to, čo ste doteraz počuli a nemyslite si, že to musí byť správne. Poďte to skúmať v Božom slove. Pretože je tu klam, ktorý prebieha v cirkvi dnes. A v poslednom videu, kde som hovoril o viere, skutočne som jednal s niektorými omylmi v cirkvách, keď sa pozrieme na grécke chápanie toho, čo viera je. A je tu omyl o tom, čo je viera, je tu omyl o tom, čo je pokánie, je tu omyl o tom, čo je krst vo vode. Je tu tak veľa omylov v cirkvách dnes. A tak sa pozrite na to. V poslednom videu o viere, tak na to video som dostal veľa odpovedí. Jeden muž písal, ďakujem ti, Torben, že robíš tieto veci tak jasné, je to úžasné. Moje srdce sa z toho teší. Iný napísal, ja som toto potreboval počuť, ďakujem ti. Naozaj potrebujeme pokračovať, veriť vo všetko, čo je napísané. A iná osoba napísala, ja som nikdy nevidel tak vieru vysvetliť tak jasne predtým. A ako sme my prijali to grécke zmýšľanie, čo sa týka chápania toho, čo viera je. Je to skutočne oči otvárajúce. A ja verím, že rovnaké to bude aj dnes, že toto vyučovanie o pokání bude vám otvorí oči pre mnohých z vás. Niektorí ľudia hovoria, že pokánie sú skutky. A že my by sme nemali robiť teraz skutky, a tak by sme nemali robiť pokánie. Iní ľudia povedia, že pokánie je len pre Židov. A niektorí ľudia povedia, že pokánie nemá nič spoločné s hriechom, pretože pokánie, metanoia, znamená zmeniť zmýšľanie. A tak nie je to o hriechu, ale je to len o zmene zmýšľania. A iní ľudia opäť povedia, že pokánie je cítiť ľútosť pre nejaké veci a je to žiadosť o odpustenie. A to sú niektoré veci, na ktoré sa budeme dnes pozerať. Pozrieme sa na to, čo skutočné pokánie je. A je to pre každého. A nestačí len cítiť ľútosť, alebo len požiadať o odpustenie. A tak dúfam, že ste pripravení.
A predtým, než začneme a pôjdeme naozaj veľmi hlboko k slovu pokánie, tak chcem stráviť chvíľu času, aby som položil základy, aby som vysvetlil iným spôsobom. A budeme sa pozerať na rôzne miesta už od začiatku. A moja prvá otázka voči vám dnes je, z čoho alebo od čoho sme my spasení? A to je veľmi dôležitá otázka. Od čoho sme my zachránení, spasení? Od čoho ste vy spasení? Mnoho ľudí dnes odpovie, ja som zachránený od pekla. Pretože sme to tak veľakrát používali na evangelizáciách a na mítingoch. Hej, kto chce byť zachránený od pekla? Akoby peklo bolo niečo, od čoho potrebujeme byť zachránení. Ale my nie sme zachránení od pekla. Peklo nie je tá vec, od ktorej sme zachránení. My sme zachránení od našich hriechov. A peklo je len výsledok hriechov, ale nie je to priamo peklo, od čoho sme zachránení. My sme zachránení od našich hriechov. A čítame o tom tiež v súvislosti s Ježišom, keď Ján videl prvýkrát Ježiša v Evanjeliu podľa Jána 1.29, tak Ján povedal, hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Ježiš v Evanjeliu podľa Matúša 1.21 sa o ňom hovorí, že dostal meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. Ježiš bol baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. A dostal meno Ježiš, lebo on zachráni nás od našich hriechov. My nie sme zachránení od pekla. My sme zachránení od hriechov. Je to náš hriech. My sme zachránení od hriechov, ktoré áno, ktoré smerujú k záhube, ktoré smerujú k smrti, ktoré smerujú do pekla. Ale nie je to peklo priamo, od ktorého sme zachránení. My sme zachránení od našich hriechov. A otázka je, ak si teraz vo svojich hriechoch, si teda zachránený? A odpoveď samozrejme je, nie, nie si. Ak si stále vo svojich hriechoch, tak si tam stále a nie si spasený, pretože on nás prišiel spasiť z našich hriechov. Predstavte si, že máme drogového závislého človeka, ktorý chce zdieľať svedectvo v cirkvi. A príde dopredu a sedí tam a drží v rukách injekciu, ktorou si zvykol pichať drogy a sedí tam a pichne si ju do ramena a sedí tam pred všetkými a berie svoje drogy a hovorí, o, ja som zachránený. Ja chcem svedčiť pred všetkými, ako ma Ježiš zachránil. O, ja som zachránený od mojich drog. Tak si pomyslíte, on je klamár, veľký klamár. On nie je zachránený od jeho drog. On je stále v tom. Alebo čo, ak by chorá osoba prišla dopredu, ledva by kráčala a postavila by sa dopredu na pódium, držala by sa za kríže a povedala by, chcem svedčiť, ako ma Ježiš zachránil, ako uzdravil moje telo, ako uzdravil moje kríže.
Ja som mal bolesti v krížoch po mnoho rokov, ale Ježiš ma uzdravil. A potom by odkráčal ledva domov s veľkou bolesťou. Tiež je klamár. Prečo? Pretože ak si zachránený od tvojich drog, tak to znamená, že si s tým skoncoval. Už viacej neberieš drogy. Ak si zachránený od tvojej choroby, to znamená, že už viacej nemáš tú chorobu. A úplne rovnako, ak si zachránený od tvojich hriechov, tak to znamená, že tieto hriechy už viacej nie sú súčasťou tvojho života, tak ako to bolo predtým. My sme boli na ceste hriechu, ktorá viedla k smrti. Ale teraz sme robili pokánie a boli sme zachránení z toho a ideme po inej ceste, po ceste spravodlivosti, ktorá vedie do večného života. A toto je to, o čom Ježiš hovorí v Matúšovi 7, kde hovorí, aby sme vošli tesnou bránou, lebo je priestranná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia. A mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú. Lebo je tesná brána a úzka cesta, ktorá vedie do života. A málo je tých, ktorí ju nachádzajú. A tak sú tu dve cesty, ktorými ľudia o svojom živote kráčajú. Je tu široká priestranná cesta, ktorá vedie do zahynutia. Cesta, ktorá vedie niekam, ktorá vedie do zahynutia. A potom je úzka cesta, ktorá vedie niekam inam. A čo to je? To je život, večný život. A to je cesta svetosti, posvetenia, oslávenia, večného života. A v Rímanom 6 to viacej osvetlí, že sú tu dve cesty, ktoré vedú k dvom rôznym veciam. V Rímanom 6:16 sa píše: či neviete, že komu sa vydávate za sluhov cieľom poslušnosti, že ste sluhami toho, koho poslúchate? Buď sluhami hriechu na smrť, čo vedie do smrti, alebo sluhami poslušnosti na spravedlivosť. A tak Pavol tu píše kresťanom: či neviete, a ja by som chcel povedať všetkým vám, či neviete, že komu sa vydávate za sluhov poslušnosti, že to je ten, komu slúžite. A to môže byť hriech, ktorému slúžiš, že sa dávaš hriechu, a to ťa vovedie do smrti. Alebo je to si sluhom poslušnosti, čo ťa vedie k spravodlivosti. A toto hovorí kresťanom. A potom pokračuje: no vďaka Bohu, že pravda, boli ste sluhami hriechu, ale ste zo srdca poslúchli druh náuky, do ktorého ste vydaní. A tak predtým my sme zvykli byť sluhami hriechu. My sme zvykli kráčať hriechu.
ale boli sme spasení, zachránení od našich hriechov, z tej cesty, ktorou sme kráčali, z nášho hriešného spôsobu života, z tej širokej cesty. A potom verš 18 hovorí, a oslobodení súc od hriechu, ste teraz podrobení v službu spravodlivosti. A pokračuje vo verše 22, ale teraz oslobodení súc od hriechu a v službu podrobení Bohu, máte svoj úžitok, ktorý vedie na posvetenie a koniec, výsledok, je večný život. A potom vo verši 23, lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi, v našom Pánovi. A čo potrebujeme porozumieť je to, že odplata za hriech je smrť. Nič sa tu na tom nezmenilo. Hriech nás oddelil spred Boha a hriech nás oddelil predtým, než sme čítali Bibliu. Ešte predtým, než sme sa modlili k Bohu. Predtým, než sme prišli do cirkvi. A ten istý hriech nás oddeľuje aj potom, čo sme prišli do cirkvi. Aj potom, čo sme sa modlili k Bohu. Oddeľuje nás aj potom, čo sme mali vieru v Boha. Prečo? Pretože modliť sa k Bohu alebo prichádzanie do cirkvi nič nezmení na tom, že za odplatu za hriech je smrť. Hriech je stále hriechom. A odplatou za hriech je stále smrť. A spása nemení hodnotu odplaty za hriech. Spása mení nás a náš spôsob nášho života, čo sa týka voči hriechu. Spása prichádza zo širokej cesty, ktorá nás viedla k hriechu, keď my sme žili hriešný spôsob života. Sme klamali, podvádzali, cudzoložili, zneužívali Božie meno, rúhali sa, alebo sme žiadostili po niekom, alebo sme znevažovali ostatných ľudí. A my sme žili na širokej ceste hriechu, kde sme boli sluhami hriechu, čo viedlo k smrti. Prečo? Pretože odplatou za hriech je smrť. Ale v spáse my sme boli premenení a boli sme vzatí z tej širokej cesty na tesnú cestu, úzkú cestu, ktorá je cestou svetosti, cestou posvetenia sa a na konci oslávenia, kde by sme mali stáť pred Božím trónom. A tak od čoho sme spasení? My sme spasení od klamstva. My sme spasení od krádeží. My sme spasení od podvádzania. My sme spasení od znevažovania našich rodičov. My sme spasení od znevažovania Božieho mena. My sme spasení od pozerania sa so žiadosťou na druhých ľudí. My sme spasení od nenávisti v našom srdci. My sme spasení od našich hriechov.
To je to, čo spása je. My potrebujeme začať tu. Pretože ak nevieš, že spása je spása od našich hriechov, tak potom nebudeš chápať, prečo my potrebujeme robiť pokánie. Neporozumieš, prečo musíme pochovať starý život. Aj to je súčasťou spásy. Ty neporozumieš, prečo potrebuješ byť pokrstený a prijať Ducha Svätého, čo je súčasťou spásy, pretože spása je viac, než len rýchly lístok do neba. A Boh potom už viacej neuvidí naše hriechy. Nie. Spása je, že sme boli spasení, že sme boli premenení Božou mocou, mocou Evanjelia, aby sme nežili tak, ako sme žili predtým, kde sme kráčali po širokej ceste hriechu, žiadosti, sebectva a podobne. A toto je veľmi dôležité, aby sme porozumeli. A ja viem, že my sme mali vyučovanie že my máme mať vyučovanie o pokání, ale ja som ešte takou obkľukou k tomu pokániu. A ja potrebujem ešte pokračovať tu trochu, pretože chcem povedať, nebuďte zvedení. Nedajte sa zviesť. A Ján to povedal, dieťatka, nech vás nikto nezvodí. A ja chcem povedať to isté aj vám. Je to napísané v prvom liste Jána 3:7. Nech vás nikto nezvodí. A potom pokračuje. Tá osoba, ten, kto robí spravodlivosť, je spravodlivý, tak ako je Kristus spravodlivý. Osoba, ktorá robí spravodlivosť, je spravodlivý, ako je Kristus spravodlivý. A osoba, ktorá robí hriech, patrí diablovi, tomu zlému. Lebo diabol hreší od počiatku. A to je ten dôvod, na to sa ukázal Syn Boží, Ježiš, aby skazil, zničil diela diablove. Aby skazil diela diablove, čo diabol robil. Aby zničil hriech. A tak tu nedovolte, nech vás niekto nezvedie. Ten, kto robí spravodlivosť, je spravodlivý, tak ako je Ježiš spravodlivý. Ten, kto robí hriech, patrí diablovi. A to sú dve cesty, po ktorých kráčame. Široká cesta, hriech, ktorý vedie k záhube, druhá cesta, ktorá vedie k svetosti, kde sme slobodní od hriechu, ktorá vedie k životu. A keď hovoríme byť slobodný od hriechu, ja nehovorím, že sme bez hriechu. V tom význame, že to je, by bola požiadavka. Nie, lebo aj Biblia hovorí v tom istom liste. A môžeme ísť hlbšie do toho. 1. Ján 1.8. Poznáte tie slova. Ak povieme, že nemáme hriechu, sami seba zvodíme a nie je v nás pravdy. Keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravedlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. A keď povieme, že sme... Keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravedlivý, aby nám odpustil hriechy. Toto je napísané v kontexte kráčania niekoho vo svetle. To nie je napísané v kontexte
že niekto sa vracia späť k tomu istému hriechu znovu a znovu a znovu. To není napísané v kontexte kráčania niekoho, kto je otrokom hriechu. Pretože ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil. Ale ten istý list, len trochu nižšie, v kapitole 2, verš 1, hovorí: Moje dieťatka, toto vám píšem na to, aby ste nehrešili. A tak on píše ten list tu: Moje dieťatka, toto vám píšem na to, aby ste nehrešili. To je to miesto, kde začíname. To je náš začiatok. Čo bolo povedané predtým, je napísané na to, aby ste nehrešili. A potom príde ale. Ale keby niekto zhrešil, máme príhovorcu, prímluvcu u Otca Ježiša Krista, spravedlivého. To nie je tak, že ja toto vám píšem, že už vôbec nikdy by ste nehrešili. Ale ak by niekto zhrešil, ale kedy zhrešíš? Pretože hriech by nemal byť súčasťou nášho života. Pretože ten istý pokračuje, kto hovorí, znám ho, a jeho prikázanie nezachováva, je lhár a v tom niet pravdy. A potom pokračuje, ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. A ďalej, každý, kto má túto nádej na neho, očisťuje sa, tak ako je aj on čistý. A tak ďalej, a teraz sme v kapitole 3, verš 5, počúvajte. A viete, že sa on, a to je Kristus, ukázal na to, aby sňal naše hriechy. A hriechu v ňom niet. A nikto nehreší. Nikto, kto zostáva v ňom, nehreší. A nikto, kto hreší, kto pokračuje v hriechu, ho nevidel ani ho nepoznal. A tak je to všetko napísané v kontexte, kde v 1. Jánovi 1.9, keď vyznávame svoje hriechy, je verný a spravodlivý a odpustí hriechy. A je. On je spravodlivý. On odpúšťa naše hriechy, keď vyznávame svoje hriechy. Ale ten istý list hovorí, že nikto, kto žije v ňom, nepokračuje v hriechu. Nikto, kto hreší, ho nevidel ani ho nepoznal. Ak pokračuješ v hriechu, nepoznáš ho. Nevidel si ho, ani si ho nepoznal. A ďalší verš. Dieťatka, nech vás nikto nezvodí. Drahé dieťatka, nebuďte zvedení. Ten, kto robí spravodlivosť, je spravodlivý, tak ako je on spravodlivý. A kto robí hriech, je z diabla, lebo diabol hreší od počiatku. Na to sa ukázal Syn Boží, aby skazil diela diablové. Nikto, kto sa narodil z Boha, nepokračuje v hriechu, lebo jeho seme, Božie semeno, zostáva v ňom a nemôže ďalej pokračovať a hrešiť, lebo sa narodil z Boha. A potom list pokračuje, že môžeš poznať strom,
podľa jeho ovocia, že môžeš poznať strom po jeho ovoci. Tak toto je. Po tomto poznať deti Božie a deti diablové. Po tomto. Nie podľa toho, či niekto prichádza do cirkvi. Nie podľa toho, že sa niekto modlí k Bohu. Nie podľa toho, že niekto sa nazýva kresťanom. Ale podľa tohto spoznáš, kto je syn Boží a kto patrí diablovi. Podľa tohto. Podľa toho, ako my žijeme. Či my kráčame po širokej ceste, alebo či kráčame po úzkej ceste. Či kým my kráčame po úzkej ceste, nemôžeme hrešiť ďalej. Nemôžeme mať hriešný spôsob života. A ak my zhrešíme na tejto ceste, poprosíme o odpustenie, on je spravodlivý a odpustí nám. Ale ak náš život má hriešný spôsob života a my máme prirodzenosť hriechu a pokračujeme hriechu a môžeme hrešiť bez toho, že by sme boli zničení a zatratení a že by sme robili pokánie a utekali rýchlo od toho, tak potom nie sme znovu zrodení. Potom stále kráčame na širokej ceste. A tak nestačí to, aby sme vyznali hriech. Nestačí robiť pokánie raz. Je to životný štýl robiť pokánie. Je to cesta, o ktorej hovoríme. A ja som videl, obzvlášť tu v Amerike, videl som tak veľa kresťanov, ktorí ma šokovali, ako zavedení ľudia sú, pretože oni veria, že sú kresťania, ale sú kresťanmi, ktorí žijú hriešný spôsob života, nevediac, že odmenou za hriech je smrť. A to sa nezmenilo. A to sa ani nikdy nezmení. Nie je to prirodzenosť hriechu, ktorá sa zmení pri spáse, ale sme to my, ktorí budeme zmenení pri spáse. Spása nie je spása od pekla, ale spása je naša spása od nášho hriechu, ktorý vedie k záhube, ktorý vedie k smrti. A to je dôvod na pokánie. Keď sa pozrieme na pokánie, keď sa pozrieme na znovu zrodenie vo svetle, že sme zapasení, zachránení od hriechu, namiesto toho, že by sme mali ísť do neba. Pretože potrebuješ sa znovu zrodiť, lebo potrebuješ ísť do neba. Prečo? Lebo potrebuješ, lebo inak by si nešiel do neba. OK. Ale kde tu má miesto krst? Kde tu má miesto pokánie? A čo Duch Svätý je potrebný, aby sme išli do neba? Pretože môžeš ísť do neba a chápeš? Boh nás vypudil von zo záhrady z Edenu, aby sme nežili na veky. Prečo? Pretože ak by si žil a jedol zo stromu života, vždy by si mal, stále by si mal problém s hriechom. Preto nás Boh vyhnal z raja. A nebesia, nové nebesia, nová zem, tu budeme mať znovu strom života. Tí, ktorí si očistili svoje srdcia, tí, ktorí boli premenení, vôjdu dnu a znovu budú môcť jesť z tohto stromu života na veky. Prečo? Pretože
jednali s hriechom, boli spasení, zachránení od svojich hriechov. A tak budú môcť vojsť dnu a jesť zo stromu života a žiť na veky. My sme boli zachránení od našich hriechov, spasení. A pokánie je prvý krok, kde zomrieš svojmu hriechu, kde sa odvrátiš od svojho hriechu, kde poprosíš o odpustenie za svoje hriechy. A je ti dané nové srdce. To kamenné srdce je vzaté a je ti dané nové srdce. To je súčasťou spásy. Ale to telo okolo je mŕtve. A tak teraz potrebuješ aj pochovať to staré telo. A to je vo vode, kde budem hovoriť o tom na budúce, v krste. Aj to je súčasťou spásy. A potom potrebuješ Ducha Svätého, ktorý postaví to mŕtve telo, to pozdvihne to a dá nové telo. A tak teraz môžeš kráčať v duchu a podľa ducha a nie podľa tela. A tak môžeš kráčať po tej úzkej ceste podľa ducha a nebyť vedený telom tak ako predtým. A všetky tieto veci vedú ku niečomu nádhernému. To je úzka cesta, ktorá vedie do večného života. A tak hriech je hriech a my sme zachránení od našich hriechov. Ak si stále vo svojich hriechoch, potom nie si spasený. A Pavol potrebuje pripomenúť toto cirkvi znovu a znovu. A v liste Galackým čítame, a potom sa môžeme posunúť, ale v liste Galackým 5.19 čítame, že zjavné sú skutky tela. A potom je tam celý dlhý list toho, čo sú skutky tela. A je to cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, nestudatosť, modloslužba, čarodejníctvo, závisť, hnevy a celý list, zoznam, čo sú skutky tela. A potom Pavol tu hovorí v Galackým 5.21 a hovorí toto cirkvi, ku cirkvi. Ja vás varujem, ako som vás varoval predtým, že tí, ktorí robia také veci, nebudú dediť Božieho kráľovstva. A tak Pavol prichádza s celým dlhým zoznamom toho, čo sú skutky tela, aké sú skutky tela, a potom povie, a čo vám predpovedám, ako som už aj prv povedal, že tí, ktorí robia také veci, nebudú dediť Božieho kráľovstva. On toto potreboval povedať kresťanom. A ja potrebujem povedať to isté vám, aby ste neboli zvedení. Chcem vás varovať, tak ako som to urobil predtým, že ak žiješ podľa tela, keď ideš po širokej ceste, tak nebudeš dedičom Božieho kráľovstva. Ale ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti takým veciam nie to zákona. A tí, ktorí patria, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo s jeho všetkými vášňami a žiadosťami. A tak patríš Kristovi, potom by si mal byť
už ukrižovaný. Mal by si mať ukrižované svoje telo so všetkými jeho vášňami a žiadosťami. Už viacej nekráčaš po širokej ceste, ktorá vedie do záhuby. Teraz kráčaš po úzkej ceste. Nie cesta podľa tela, ale cesta spravodlivosti. Cesta podľa ducha, ktorá vedie do večného života. A to je, čo spása je. A mnohí nechápu tieto veci tu v Amerike ani po celom svete. A preto mnohí jedného dňa povedia: Pane, Pane, či som neprorokoval tvojom mene, či som nevyháňal démonov v tvojom mene, či som nerobil mnoho zázrakov v tvojom mene. A Ježiš povie: Nikdy som ťa nepoznal. Odíď odo mňa, ty, ktorý pácháš neprávosť. My môžeme poznať strom podľa ovocia. My potrebujeme byť premenení. My potrebujeme byť nové stvorenie. A to je to, čo spása je. A prvý krok na spáse je pokánie. A budeme pokračovať. Ja viem, že to je veľa toho, a budeme pokračovať. Prvá vec, ktorú Ján povedal, keď začal svoju službu, Ján Krstiteľ, hovoril: robte pokánie. Pokánie boli prvé slova, ktoré vyšli z jeho úst. A vidíme to isté z Ježišových úst. Ježiš, keď išiel kázať v Matúšovi 4:17, začal hovoriť: robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. A tak Ježiš kázal pokánie. Robte pokánie. Robte pokánie. To boli prvé slova. A to je služba, do ktorej sme všetci povolaní. My sme povolaní k tomu, aby sme kázali: robte pokánie. V Lukášovi 24, tesne predtým, než Ježiš vystúpil do neba, tak povedal im: tak je napísané. A tak musel Kristus trpieť a vstať z mŕtvych tretieho dňa. A musí byť kázané v jeho mene pokánie a odpustenie hriechov medzi všetkými národami, počnúc od Jeruzalema. Pamätajte, že tu je medzi všetkými národami, nielen medzi Židami. Nie. Pokánie a odpustenie hriechov, to je to, čo musí byť kázané všetkým národom. A Peter začal tu. On povedal, on zobral to povolanie, ktoré mu Ježiš dal, a začal to kázať. A prvá vec, ktorá vyšla z Petrových úst na letnice, bolo: robte pokánie. Oni sa spýtali, čo máme robiť, a on povedal: robte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista, na odpustenie svojich hriechov, a dostanete dar Svätého Ducha. A na toto sa ďalšie veci pozrieme neskôr, ale dnes je o pokání. Robte pokánie, to boli prvé slova. A potom neskôr v ďalšej kapitole hovorí: a tak robte pokánie a obráťte sa, aby sa vystreli vaše hriechy. A robte pokánie a obráťte sa k Bohu. A to je tá istá správa, ktorú my potrebujeme kázať dnes. Je tu pokánie a obrátiť sa k Bohu. Je to akoby dvojité pokánie. Prvá vec, ktorú urobíme, je, že robíme pokánie z našich hriechov. My sa odvrátime od spôsobu nášho života, od nášho hriešného životného štýlu, a potom sa obrátime k Bohu. A toto je pokánie. Pokánie nie je len obrátiť sa k Bohu,
Je to tiež odvrátenie sa zo životného štýlu, ktorý máme. Prečo? Pretože Boh bude súdiť svet jedného dňa a preto prikázal, aby sa každý človek na tomto svete, aby robil pokánie. A toto je volanie, ktoré si Pavol zobral na seba a povedal, že zaprisahával som oboch, aj Židov, aj Grékov, že sa musia obrátiť k Bohu v pokání a uveriť v nášho pána Ježiša Krista. A tak toto je pre Židov aj pohanov, je to pre všetkých nás. My potrebujeme robiť pokánie a obrátiť sa k Bohu. To slovo pokánie znamená metanoja. Metanoja. Meta znamená zmeniť alebo znovu premýšľať. A noja znamená myseľ. A tak je to zmena mysle. Keď niekto zmení svoje zmýšľanie. Ale to nekončí pri zmene zmýšľania. Začína to zmenou zmýšľania. Alebo povedzme to takto. My zvykneme používať slovo srdce. Že my nemyslíme našim srdcom, my myslíme našou mysľou, ale naše srdce je zmenené. A čoho je srdce plné, to preteká von. A tak vaše srdce je zmenené, vaša myseľ je zmenená. A ďalšou vecou je vyznanie. To je pokánie. To pokánie ukáže sa skrze tvoje vyznanie. A potom sa to ukáže skrze tvoje skutky. A skrze to, akým spôsobom ďalej žiješ. A tu by malo byť aj ovocie pokania. Skutočné pokanie je niečo, čo my môžeme overiť podľa ovocia. Nie je to len vecou mysle, ako si dnes svet myslí. Dnes sú tu ľudia, ktorí povedia, o, pokanie, to je metanoja. Metanoja je len zmena zmýšľania. Je to len o mysli. Ale nebuďte zvedení ako farizejovia. Farizejovia, oni vedeli, čo metanoja znamená. Oni vedeli, poznali metanoju. Oni poznali to chápanie toho, čo to znamená. A keď prišli k Jánovi Krstiteľovi, on sa hneval na nich. A on sa na nich nahneval. Vy hadie plemeno, kto vám ukázal, ako sa dá uniknúť z Božieho hnevu? A potom im povedal, prinášajte ovocie hodné pokania. Prinášajte ovocie, ktoré ukáže, že ste sa naozaj odvrátili od vašich hriechov. Nie len, že to máte vo vašej mysli, ako nejakú mentálnu záležitosť, ale prinášajte ovocie, ktoré naozaj ukáže, že si sa odvrátil od svojho hriechu. A toto je to, čo Ján Krstiteľ povedal farizejom, keď prišli k nemu, keď krstil. A úplne rovnako dnes, keď ľudia prídu k nám a vyznávajú Krista, oni chcú vyznať Krista, oni chcú byť pokrstení, že my môžeme povedať, prinášajte ovocie, ktoré ukáže, že si skutočne sa odvrátil od svojich hriechov. A prvé ovocie, ktoré často vidíme, je vyznanie.
Úprimné vyznanie, pretože my nemôžeme vidieť, ako oni zmenili svoju myseľ, ale oni, keď sa vyznávajú a hovoria, čo, tak to môžeme podľa toho vidieť. A potom sa, teda sa zmení myseľ a vyznanie je úprimné a tak to potom pokračuje životom neskôr, alebo život ukáže, že skutočne robili pokanie. Ale farizejovia, oni prišli a oni prišli s veľa výhovorkami. Hej, my máme otca Abraháma a podobne. A on ich naozaj pokarhal a povedal, nehovorte si, že máte otca Abraháma. A pokračuje, že sekera je už pripravená pri koreňoch stromov a každý strom, ktorý nebude prinášať ovocie, bude vyťatý a hodený do ohňa. A úplne rovnako hovorím vám, nehovorte, že hej, ale ja chodím do cirkvi, ale ja sa modlím k Bohu. Ja úprimne čítam svoju Bibliu, ale sekera už je priložená ku koreňom stromov a každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, bude vyťatý. Neprichádzajte s výhovorkami, že prichádzate do cirkvi, že sa modlíte k Bohu. Ukáž pokánie, tvoje pokánie v živote. A keď hovoríme o viere, nie je jednoducho povedať, že ako veľmi človek verí. My nemáme nejakú mierku viery, ale môžeš vidieť pokánie. Môžeš vidieť, možno nie, keď ich stretneš na 5 minút a povieš ahoj, ako sa máš a podobne, ale keď vidíš životy ľudí, čo vychádza z ich úst a keď vidíš, ako žijú, môžeš vidieť na osobe, či robila pokánie. A keď nie, tak sú stále vo svojich hriechoch. A tak nie sú spasenými. A tak potom pôjdu do pekla, ak sa neznovu zrodia. Je to naozaj takto. A čo je pokánie? Ak by som mal vysvetliť slovo pokánie, a čo je súčasťou pokania? Je tu niečo, čo voláme zelieť, oželieť, ľutovať a potom je tu druhý výraz výčitky, mať pocit výčitiek. A žiaľ za niečím, ľuto za niečím nie je skutočné pokanie. Môžeme ľutovať niečo a v tej ľutosti sa môžeš cítiť ľuto, môžeš byť zranený, môžeš sa aj hnevať, máš ľutosť, si zranený, cítiš hnev, alebo ľutuješ, alebo želieš tie veci, ktoré si urobil, pretože si zranil sám seba. Je tu veľa vecí, ktoré dnes môžu ľudia oželieť, ľutovať. O, ja ľutujem, že som spravil toto. Ľutujem, že som povedal toto. Ja ľutujem to. Prečo? Pretože to zranilo mňa. Ale toto nie je pokánie. Pokánie je viac než len ľutovať za vecami. My veľa vecí ľutujeme. Je veľa ľudí, ktorí sa ohliadnú naspäť do svojho života a želia, ľutujú veci, ktoré urobili, cítia ľutosť nad tým, čo robili. Cítia sa zranení, cítia možno hnev, pretože hlboko ľutujú veci, ktoré urobili. Ale
To nie je vždy akoby skutočné pokánie. Prečo? Pretože pokánie nie je len mať pocit ľútosti, čo si urobil samému sebe. Pokánie je to, čo si urobil voči Bohu. A keď Boh príde, tak môžeme hovoriť o skutočnom pokáni. A podobne je to s výčitkami. Tak ľutosť je, keď ľutuješ veci, ktoré zranili teba, a výčitky sú často, keď si urobil veci, ktoré zranili iných ľudí. A môžeš cítiť výčitky z toho, že si zranil ostatných, a to môže viesť k takému zármutku a hnevu tiež, lebo si urobil veci a cítiš výčitky, lebo to zranilo iných ľudí. A to tiež nie je, to nie je pokánie. Pokánie nie sú výčitky a ľútosť. Pokánie je, keď Boh príde, keď vidíš, že si zhrešil. Nie len, že si urobil niečo, čo zranilo teba, alebo čo zranilo iných, ale že si urobil niečo, čo zranilo Boha, čo si urobil proti Bohu. Že si zhrešil proti svätému, spravodlivému Bohu. A áno, aj tie iné aspekty tiež tu potrebujú byť. Podobne ako pri marnotratnom synovi, o ktorom čítame v Lukášovi 15. On povedal, stanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu, Otče, zhrešil som proti nebu i pred tebou. Marnotratný syn, on ľutoval veci, ktoré urobil voči sebe. Jedol jedlo, ktoré sa dávalo sviniam. Cítil zármutok, hnev, bol zranený kvôli tým následkom jeho skutkov, ktoré urobil. Tiež cítil ľutosť a cítil aj výčitky o svojom otcovi, a že zranil svojho otca tým, čo urobil. Ale keď povedal, že zhrešil voči nebu, to je, kde skutočné pokánie začalo. Pretože, povedzme to takto. Predstavte si, že sme všetci v miestnosti, kde deti niečo urobili. Predstavme si, že deti sú v kuchyni a prichádzate a oni majú otvorenú skrinku a berú nejakú čokoládu, ktorá im nebola dovolená, aby vzali. Povieš, hej, čo robíš? Prepáč, mi to ľúto, už... Prepáč, už to nikdy neurobím. Nie je im to ľúto. Nie je im ľúto, čo spravili. Im bolo ľúto, lebo si ich prichytil. A oni povedali, prepáč, vyznali to, dokonca môžu cítiť aj také zranenie a hnev. Ale nie za to, čo urobili, ale kvôli následkom toho, čo urobili. Za to, že ich ľudia prichytili pri tom. Že ich videli, že to robia. Ten taký hnev, tá bolesť, ten pocit ľútosti, alebo výčitiek často vedie k tomu, že prídu a urobia to znovu a znovu a potom znovu. Tak dlho, kým ich nikto neuvidí, budú to pokračovať robiť znovu a znovu. A to je taká typická vec aj v cirkvách dnes, kde ľudia prídu na volanie pred oltár a znovu
a znovu a dokonca aj plačú, tečú slzy, je im ľúto, prepáč, ja to ľutujem, a cítia výčitky a cítia sa zranení a cítia hnev, ale o týždeň sú v tom hriechu znovu. Prečo? Pretože to nie je skutočné pokánie. Skutočné pokánie je, keď to vidíš vo svetle, ako to vidí Boh, a odvrátiš sa od toho, že si zhrešil proti svätému, spravodlivému Bohu. Voči Bohu, ktorý ti dal život. Voči Bohu, ktorý ti dal všetko. A ty si zneužil, čo ti Boh dal. A si zhrešil voči Bohu. A cítiš ľútosť, cítiš výčitky, ale odvrátil si sa od toho. Odvraciaš sa od toho. Od spôsobu toho, ako to robíš. A ideš a snažíš sa čo najviac, aby si to neurobil znovu. Ako keď Zachéáš, keď mu Ježiš povedal, zídi rýchle dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. A potom prišli k nemu domov a povedal, hľa, polovicu svojho majetku, pane, dávam chudobný. A jestli som niekoho v niečom oklamal, vraciam štvornásobne. A tak Ježiš to videl a potom povedal, dnes sa dostalo spasenie tomuto domu. To bolo skutočné pokánie. On zmenil svoj život. On sa cítil zle, že hrešil a urobil niečo s tým. Zmenil spôsob, ako žil. On povedal, že vráti štvornásobne, ak v niečom niekoho oklamal. A toto bolo pokánie, skutočné pokánie. Skutočné pokánie je zmena života. Je to nové srdce, nový začiatok. A je to miesto, kde začíname. A chcem zdieľať niečo tu o pokání. Prvá vec, keď hovoríme o pokání, je to skutočne veľmi dôležité, aby sme pomohli ľuďom urobiť pokánie. Tým, že im vysvetlíme, čo je hriech, že zhrešili. Hriech nie je len to, čo si myslíme, že hriech je. Hriech je definovaný zo zákona. Ten, kto porušil zákon, pácha hriech. Hriech je porušením zákona. A zákon nepomáha ľuďom, ale zákon v tom význame, že zákon, že by nás robil spasenými, ale zákon ukazuje, čo je hriech, aby sme mohli robiť pokánie voči Bohu. Napríklad. List Rimanom 7:7. Čo tedy povieme, že je zákon hriechom? A potom Pavol povedal, ale z hriechu som nepoznal, iba skrze zákon. Lebo ani žiadosti by som nebol vedel, keby nehovoril zákon, nepožiadaš. A tak Pavol hovorí, ja by som nevedel, čo je hriech, keby to nepovedal zákon. A tak Ježiš používa zákon v Matúšovi 5 a ja by som chcel povedať a vysvetliť ľuďom. Dobre. Klamal si niekedy?
Biblia povedala, ak si klamal, tak si klamár. Už si niekedy niečo ukradol. Tak ťa to robí zlodejom. Ježiš povedal, že nebudeš mať hnev. Že počuli ste, že nezabiješ, ale Ježiš povedal, že kto má hnev, už je vinný z toho, že by zabil. Alebo keby si povedal idiot niekomu, tak Biblia hovorí, že pôjdeš do pekla. V Biblii je zákon, kde si povedal, nescudzoložíš. A Ježiš povedal, že už len keď žiadostivo pozeráš na niekoho, už si v srdci spáchal cudzoložstvo. A tak možno si fyzicky nebol s niekým spolu sexuálne pred manželstvom alebo mimo manželstva. Ale ak sedíš za počítačom napríklad a pozeráš pornostránky, tak máš sex s ľuďmi v tvojom srdci a si vinný. Si vinný. Pretože to nie je len naše skutky, je to naše srdce, túžby našho srdca. Môžeš urobiť cudzoložstvo vo svojom srdci, keď žiadostíš po niekom. Keď máš hnev na niekoho, si zabil niekoho. To tam začína v tvojom srdci. A tiež chcem povedať, že keby si zachoval celý zákon a klesol by si v jednom prikázaní, previnil by si sa proti všetkým. Už si sa previnil proti Božiemu zákonu? Si perfektný? Môžeš povedať, že si perfektný a len si raz klamal, raz si niečo ukradol, iba raz si sa pozeral so žiadosťou a mal si iba raz sex s niekým pred manželstvom? Urazil si rodičov? Keď si porušil raz Boží zákon, si vinný. A Biblia tiež hovorí, že keď povieme, že nemáme hriechu, sami seba zvodíme a nie je v nás pravdy. My všetci sme zhrešili. A tak Boží zákon je ako zrkadlo pre nás, aby nám ukázalo, ako sme ďaleko odpadli. A my to potrebujeme. My potrebujeme vysvetliť hriech ľuďom, aby ľudia porozumeli. A potom často hovorím o svedomí. Biblia tiež hovorí, že ten, kto hreší, je otrokom hriechu. Ale to nie je otrok, ktorý zostane v dome na veky, ale syn zostane na veky, až keď ho syn vyslobodí. A tak my by sme nemali byť otrokmi hriechu. Lebo ten, kto robí hriech, sa stáva otrokom hriechu. To je ako keď začnem fajčiť. Ja to môžem kontrolovať, ale neskôr to kontroluje mňa. Keď sa začnem pozerať so žiadosťou na ľudí alebo pozerať porno na internete, môžeš to kontrolovať zo začiatku, ale potom to kontroluje teba. Staneš sa otrokom toho. A preto tu prichádza krst. A budeme o tom hovoriť v ďalšom vyučovaní po pokání. Ale my sa stávame otrokmi hriechu. A naše svedomie sa stane zničené. Ja si pamätám, keď som bol dieťa, raz som ukradol bicykel. A ja som sa cítil tak zle, keď som to ukradol prvýkrát. A potom som ukradol druhý. A cítil som sa zle, ale menej zle. A potom som ukradol ďalší. A znova menej zle som sa cítil. A na konci som necítil nič. A to len preto, že nič necítim, že by som robil niečo zlé, to neznamená, že všetko je v poriadku. Často to znamená, že tvoje svedomie je tak chladné, tvoje srdce je tak chladné ako kameň. Ako kameň. Keď si tak veľmi v hriechu, už ho viacej nevidíš. A tak preto to nie je len to, že ja sa cítim dobre. Potrebujeme Boží zákon, aby poukázal na srdce
že si urobil niečo. A čím ťa to robí? Keď si niečo ukradol, tak ťa to robí zlodejom. Keď žiadostivo hľadíš, robí ťa to cudzoložníkom. A Ježiš prišiel, aby ťa zachránil od tvojich hriechov. Musíme robiť pokánie. Musíme sa odvrátiť od svojich hriechov. A v tom momente, keď ľudia rozoznajú, že zhrešili, cítia zármutok, ľútosť, ale mali by povedať, o, ja som zhrešil voči Bohu, ja nechcem už žiť viacej takto. Bože, je mi to ľúto, ja som zhrešil proti Tebe, voči nebu, prosím o odpustenie a chcem nenávidieť tento hriech, tak ako ho Ty nenávidíš. A v tej sekunde si to uvidel, rozoznal, urobil si pokánie a máš vieru v Ježiša. A Biblia hovorí, že Boh vezme to kamenné srdce a dá ti srdce z mesa. Že ten zákon bude odteraz vpísaný do tvojho srdca. A potom už nemusíš prísť za ľuďmi a ukázať palcom a povedať, hej, to nemôžeš, to by si nemal. Už to je dávno napísané v srdci. A ako? Ako to vyzerá? Keď potom urobíš niečo zlé, ja si pamätám, potom, ako som robil pokánie, prišiel som do baru, kde som zvykol si popíjať s kamarátmi a keď som tam prišiel, čo tu robím? Nie, ja toto nechcem. A moja dievča prišlo a ja som zvykol byť s ňou a tentokrát, o, nie, nie, čo som to spravil? Nie, ja už viacej nemôžem hrešiť. Ja nemôžem v tom ďalej pokračovať, to je zlé. Nemôžem pokračovať hriechu. A na budúce, keď pôjdem s dievčaťom, to už bude moja žena na mladomanželskej ceste. A potom mi Boh ukázal, kto bude moja žena, že to bola dievča za mnou a ja som sa pozrel na Lenu a ona sa usmievala a potom neskôr sme sa vzali a boli sme spolu prvýkrát na našej mladomanželskej ceste. A tak to Božie semeno je vnútri v nás a ja som bol za tej širokej cesty a už som nemal problém s hriechom. Ja som bol s mojim dievčaťom veľakrát, ja som klamal, zneužíval. Ale keď som urobil pokánie z toho, to Božie semeno vo mne bolo celé vo mne, tak ako je to napísané v Biblii. A tak ja už som nemohol ďalej pokračovať v hrešení. Predtým som bol otrokom hriechu a teraz som sa stal otrokom spravodlivosti. Bol som na širokej ceste a teraz som na úzkej ceste. A zmenil som spôsob môjho života. Zmenil som svoju myseľ, moje zmýšľanie. Moje srdce bolo zmenené. A to, čo vyšlo z mojich úst, bolo zmenené. To, čo som videl, aj moje skutky boli zmenené. A to je pokánie. A to je viditeľné pre všetkých. A je to pravda, čo sme čítali predtým, že každý, kto je zrodený z Boha, už nemôže viacej hrešiť. Pretože Božie semeno, Boží zákon je zapísaný v jeho srdci. Božie semeno je vnútri nás. A tak nemôžeme už ďalej pokračovať hriechu. Stávame sa otrokmi spravodlivosti namiesto otrokmi hriechu. A už ďalej Boh, už žijeme nový život. A to je, čo je pokánie. Ježiš povedal, ja som neprišiel povolať spravodlivých, ale hriešných ku pokániu. A keď si hriešnik, potrebuješ robiť pokánie. Rob pokánie predtým, než začneš veriť, alebo chodiť do cirkvi, alebo čítať Biblie, alebo sa modliť. Všetko to ťa nezachráni. Potrebuješ urobiť pokánie. To je tá prvá vec.
Rob pokánie, rozoznaj, že si zhrešil voči svätému, spravodlivému Bohu. Hriech je hriech. Ten hriech, ktorý ťa oddelil od Boha predtým, než si prišiel do cirkvi, ten istý hriech oddeluje od Boha aj potom, ako prídeš do cirkvi. To nie je, že prichádzanie do cirkvi spasí ľudí, ale pokánie a to, čo nasleduje za pokáním. Pretože v pokání si spasený. V tom zmysle, že Boh ťa preniesol z širokej cesty na úzkú cestu. To kamenné srdce bolo vzaté z teba a bolo ti dané nové srdce. A Boží zákon je vpísaný do tvojho srdca. Ty si ukrižoval tvoje telo v pokání. Ty si zabil svoje staré telo. A povieš, ja chcem žiť nie podľa tela už viacej, ale podľa ducha. Preto pokánie potrebuje ísť spolu s krstom vo vode. Pretože teraz nový život začal vnútri v tebe, ale to telo je mŕtve. A keď sa nezbavíš toho mŕtvého tela, to mŕtve telo zabije to nové srdce, ten nový život, ktorý začal v tebe. A preto po kríži, ako Ježiš povedal, rob pokánie, buď pokrstený, aby si pochoval ten starý život, aby si obmyl tie hriechy, aby si dostal nový, čistý začiatok. A to je to, o čom budem hovoriť v ďalšom videu, kde sa pozrieme na krst. Ale na teraz nám trochu pokánie. Pokánie boli prvé slova, ktoré vyšli z úst Jana Krstiteľa. To boli prvé slova, ktoré povedal Ježiš. Pokánie bolo prvé slovo, ktoré povedal Peter. Pokánie znamená metanoia, meta, po, noa, myseľ, čiže zmena zmyšľania. To začína zmenou mysle, alebo zmenou srdca, zmeníš svoje srdce, to kamenné srdce je vybraté a je ti dané nové srdce z mesa. Pokánie nie je len to, čo my robíme, ale aj Boh robí v pokání. Pokánie a viera, my robíme pokánie a Boh prichádza so svojím duchom. V pokáni robí takú operáciu v nás. On prichádza a dáva ti nové svedomie. My robíme pokánie v našom srdci, našej mysli a vychádza to von z našich úst. To je tá prvá vec. On. Už viacej nemôžem rozprávať tak škaredo, ako som hovoril predtým. Čoho je srdce plné, to vychádza von. Môžeme to počuť, ako ľudia rozprávajú, že sa zmenil ich spôsob rozprávania. A to tiež mení aj život. Ak to nezmení tvoj život, budeš ako farizej, ktorí verili, že robili pokánie, ale potom im bolo povedané, ukáž nám dôkaz tvojho pokánia. A ja nevidím žiaden dôkaz tvojho pokánia v tvojom živote. Hej, ja chodím do cirkvi. Nie, ja nevidím dôkaz tvojho pokánia. Ale ja verím v Boha. Ja nevidím žiaden dôkaz tvojho pokánia. Ty stále žiješ v hriechu. A tak nie si spasený. A z čoho si spasený? Z pekla? Nie. Máš byť spasený tvojich hriechov. Ak žiješ v hriechu, nie si spasený. Tak toto je. Áno, ale nie. Nie, potrebuješ byť spasený. Potom dostaneš nové srdce. Boh vloží svoje semeno do teba. A ty už viacej nemôžeš pokračovať v hriechu.
Ale ak ty potom zhrešíš, požiadaš o odpustenie, on je spravodlivý a odpustí ti. A na začiatku budeš hrešiť viac, ako potom neskôr. Prečo? Pretože potrebuješ kráčať v tom novom živote. A tak pre mňa, ja som zvykol žiť hriechu a potom hriechu a potom som urobil pokánie a veľa vecí, ktoré som robil na začiatku, pretože ja som bol zvyknutý robiť nejaké veci a boli to súčasťou môjho života. A potom som prišiel za mojou priateľkou a alkohol a to všetko som odstránil a zmenil som spôsob života a nepočúval som zlú hudbu a zlé filmy som už prestal pozerať. A áno, ja som stále padol a urobil som niečo zlé, ale potom som sa postavil a požiadal o odpustenie, ale už sa nevraciam k tej starej veci znovu, pretože už som sa toho zbavil. A kráčam nie tou cestou širokou už viac. Už kráčam tou druhou úzkou cestou, kde je svetosť, kde je posvecovanie. My sme boli posvetení. Boli sme premenení. A to nás bude viesť k osláveniu. Jedného dňa dostaneme nové telo a všetko bude dobre znovu. A tak to je pokánie. Stále si vo svojich hriechoch? Hrešíš bez toho, že by si mal zlý pocit na svedomí? Potom si na veľmi nebezpečnom mieste. Stále si vo svojich hriechoch. Potrebuješ to zmeniť. A potom, keď to zmeníš, dostaneš nové, čisté svedomie. Počúvaj tvojemu svedomiu. Počúvaj svedomiu. Snaž sa byť svätým. Bez svetosti nikto nemôže vidieť Boha. A dovoľ mu, aby ťa premenil. A chcem povedať znovu, Biblia hovorí, ja už som to čítal predtým, ale chcem to citovať. Ján 8, to je úžasné. Ján 8, 34. A Ježiš povedal, amen, amen, vám hovorím, že každý, kto činí hriech, je sluhom hriechu. Ale sluha nezostáva v dome na veky. Ale syn zostáva na veky. A tedy, keď vás syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Ježiš nás prišiel skutočne vyslobodiť. Už aby sme viacej neboli otrokmi hriechu, ale aby sme boli synovia. Veľa kresťanov robilo skutočné pokánie, ale kvôli tomu, že neporozumeli moci krstu, kráčajú teraz von s tým starým telom. Stále sú otrokmi hriechu. Kráčajú ako v liste Rimanom 7. O tie zlé veci nechcem robiť a robím ich. A veci, ktoré chcem robiť, nerobím. A nie som to ja, ale hriech, ktorý je vo mne. O, ja nešťastný človek, kto ma vyslobodí z tohoto tela smrti. A oni kráčajú v tomto živote, mizernom živote, namiesto toho, aby kráčali, ako v liste Rimanom 6, slobodný od hriechu. Slobodný od hriechu. Ten, koho syn vyslobodí, bude slobodný. A mal by byť slobodný. Mal by byť zachránený od hriechov. Prvý krok je robiť pokánie. Nové srdce. Ale pokánie by nemalo byť bez krstu. Prečo? Pretože potom máš srdce, čo je dobré, ale si otrokom hriechu, ak sa nezbavíš toho starého tela, ktoré je mŕtve hriechu. Kráčaš okolo s tým a cítiš sa mizerne, ako v liste Rimanom 7. A to je to, o čom budem hovoriť na budúce. Pozrite si toto video, zdieľajte to s ostatnými ľuďmi a poďme sa vrátiť k skutočnému pokániu a na budúce budem hovoriť o skutočnom krste, za ktorý budeme zápasiť a budem hovoriť aj o Duchu Svetom a dáme to všetko spolu a bude to úžasné. Nech vás Boh žehná všetkých.
Dúfam, že toto bolo požehnanie pre vás. Dajte mi nejakú spätnú odozvu do komentárov, ak sú tu niektoré veci, o ktorých chcete hovoriť na budúce tiež. Ahojte.